Tak možno povedz, že čo by mal robiť na začiatku takýto človek. Kúpiť si kalibračnú sondu a nakalibrovať monitor. Ja som dostal teraz požiadavku, a to je druhá za posledný mesiac, že aký foťák by si mal kúpiť začínajúci fotograf a fotí iba. iPhone. A to som presne povedal. Podľa mňa dobrý klient, aspoň čo mám ja, zo pár dlhodobých klientov, tak vzťah s nimi nikdy nezačal štýlom, že nedáš mi zľavu. Základ dobrej fotky je svetlo. Veľa začínajúcich fotografov rieši skôr foťák ako svetlo. Ako efektívne komunikovať s klientmi? Čo sa mi osvedčilo, čo môžem ľuďom poradiť a na čom som sa veľakrát aj ja, aj ty popálil. Aďo, čau. Ahoj. Toto je náš prvý taký pilotný podcast. Som trošku nervózny, lebo radšej som za kamerou. Myslím si, že tu máme obaja rovnako. Keďže obaja točíme, fotíme a máme vlastne spoločnú firmu, ktorá zatiaľ nefunguje. Ale robí sa na tom. Keďže je to vizuálny podcast a budeme riešiť aj veci ohľadom umelej inteligencie, tak ja by som namiesto príprav tém, čo sme sa o tom aj bavili, tak sa spýtal práve umelej inteligencie, že o čom sa máme rozprávať. Samozrejme, tu sú témy znovu. Prvé, ako efektívne komunikovať s klientmi. Druhé, tipy na zvládanie svetelných podmienok pri fotení a natáčaní. Tretie, nastavenie správnej cenotvorby pre vaše služby. Štvrté, postprodukcia, čo robiť, aby výsledný produkt bol dokonalý. A ja by som do toho skočil, že nech to viacej máme také, že akože veci z praxe. A že nie také tie úplne, že biznisové veci. Neviem, že čo mi ty na to povieš. Ja? Určite. Skvelé. Môžete sa teda zamerať na konkrétne problémy pri fotení a natáčaní, ako ich riešiť a taktiež sa podeliť o tipy na zlepšenie workflow. To môže byť veľmi užitočné pre poslucháčov. OK, tak to neboli 4, ale 2 témy. Ale nevadí však, akože umelá inteligencia je to s nami nejaký rok. Aj sám, na čo Asi som vlastne, tu podcaste. budem robiť podcasty z umelou. AI-kom, chápeš? Výborné, dobre, takže toto To sme vypnem. tu ešte nemali, že Lebo normálne, že sa budeš rozprávať s AI. Ona bude hovoriť. Takže dobre, máme tu, že skvelé. Môžete sa teda zamerať na konkrétne problémy pri fotení a natáčaní a ako ich riešiť. Je to veľmi taká všeobecná téma, takže Andrej. Čo by si povedal na konkrétne problémy a fotení pri natáčaní? A ja by som akože možno túto tému trošku rozvinul a nasmeroval, že v poslednom čase, lebo sa snažím akože trošku aj ja do toho marketingu zabrdnúť, však asi aj ty, lebo sme ho aktívne neriešili, tak na mňa akože vyskakujú sponzorované odkazy, akože kadejakých, a povedal by som to možno nepekne, že wannabe fotografov. Pardon, a keď to vidím, a ja som zároveň aj technologický nadšenec a keď som videl predstavenie iPhone 16 a tie fotorežimy, čo vlastne jedným cvakom ti urobí úpravu, zachová ti pleťovky, nemáš tam prepaly, máš tam proste všetko vyrovnané a tí fotografi, ktorí majú sponzorované príspevky, tak to majú, že prepálené, krivé, pleťovky zlé, presaturované, je to úplne, že a neviem, tak možno povedz, že čo by mal robiť na začiatku takýto človek. Kúpiť si kalibračnú sondu a nakalibrovať monitor. Ale vážne, kvalitný monitor je, myslím si, že základ. Teraz po asi, koľko, no neviem, odvždy som robil na Windowse, taká zaujímavosť. A teraz som prešiel na MacBook, prvý rok robím na MacBooku a už aj tam mám problém napríklad s tým, že MacBooky majú síce veľmi pekné farby, od výroby nakalibrované pomerne presne, ale ten kontrast je extrémny a častokrát na MacBooku niečo sa ti zdá. On má tendenciu robiť každý vizuál krajším, ako v skutočnosti je a ako ho uvidí 90% ľudí, ktorí nemá MacBook alebo iPhone. A to som trošku odbočil, ale v prvom rade kalibračná sonda a správne nakalibrovaný monitor, podľa mňa, pretože potom ty darmo môžeš vkrejdiť ako pán, ale keď máš zle nastavené veci, ty to vidíš fajn a všetci ostatní to vidia zle. Ja by som do toho možno pridal, že môžeš mať správne môžeš mať správne nakalibrovaný monitor, ale pokiaľ nemáš monitor, ktorý má zo základu dobrý panel s nejakým dobrým pokrytím, tak ti to nepomôže. Jasné. A ja špeciálne som videl, lebo však akože fotografia, akože teraz mám na mysli jedného konkrétneho fotografa alebo fotografku, nejdem menovať, ale že čo mi napadlo, ale videl som to u viacerých. Že backstage z toho, ako upravuje svadobné fotky, lebo však tým začína proste po sesterniciach, čo fotíš na koľajnicách, idú svadobné fotky svojich kamošov a potom si už fotografii official. Vieš, že to je ten postup. A robila to na MacBooku Air, na tom starom, ktorý má TN panel. To znamená, že ty sa trošku pozrieš takto a už vidíš iné farby, trošku takto. A ono sa, akože nechcel by som robiť na takomto počítači postprodukciu, finálnu opravu, určite nie, ale že trúfol by som si na to, keby som musel, ale ja viem čítať histogram.
ty si myslíš, že vie fotograf, čo je histogram, akože čo začína? Možno vie, ale či ho vie čítať. No, to je otázka. A že ja si myslím, že tam je kopec takých týchto vecí, že napríklad aj na monitore, čo ti zobrazuje pleťovky, ktoré budú zelené. Dajme tomu, že v DaVinci Resolve potrebuješ mať dobrú pleťovku, tak ty si vieš tie pleťovky proste označiť tou maskou a vieš si proste na vektorscope zapnúť ten skin indikátor, alebo teraz neviem, ako sa to volá, a ty vieš, že tá pleťovka je v poriadku. Aj keď ju nevidíš. Že aj keď úplne, že neviem, prečo by si mal mať zelené pleťovky, ale vieš, čo myslím, že... Ale ja to tí som ľudia teraz nevedia. zamyslel, či ja viem čítať histogram. Hej, ale za mňa akože práve ten fotograf, ja som dostal teraz požiadavku, a to je druhá za posledný mesiac, že aký foťák by si mal kúpiť začínajúci fotograf. Jedno bolo, že baba má e-shop a fotí iba. iPhone. A to som presne povedal. V oboch prípadoch a druhý mi neprešiel, že musí to byť foťák, lebo sú to nejaké fondy rozvoja, neviem čo. A ona si do tých fondov nemôže dať telefón. A že fotí to na telefón a že má nejaký fotostan a že už to potrebuje posunúť ďalej. Ja si myslím, že človek, ktorý je amatér a ide fotiť na foťák, a teraz nie, že by sa človek mal bať fotiť, to tak nemyslím. Ale ten iPhone ti urobí lepšiu robotu. Už dnešný iPhone, pred 5 rokmi to tak nebolo. Je to tak. Preto Takže ja by som... vo vačku iPhone. Základ dobrej fotky je svetlo. Mne sa strašne páčilo a videl som aj také memečka, že na filmovom sete všetko bolo nasvietené, boli tam trvalé svetlá a teraz prišiel klient a cvakol s to telefónom, že ty koko, že môj telefón tak dobre fotí, že proste ja môžem fotiť reklamy. A že je to práve o tom svetle. A ja si myslím, že veľa začínajúcich fotografov rieši skôr foťák ako svetlo. A ja si Už to som aj ja robil, sorry, že skáčem. A ja som to robil. Ja som vlastne začal tak poriadne vnímať svietenie, až keď som sa s tebou stretol. Dovtedy som iba, že 4K, 8K, 15K a dynamický rozsah a všetky tieto DP review laboratórne testy. A na konci dňa zistíš, že brutálne veci robili niektorí kolegovia s 5D Mark III, kde bol Magic Lantern a bol tam RAW a proste ten foťák nebol nič extra, ale bolo to o svietení, o atmosfére a tak ďalej. Hej. Ono je to celé, teraz si podľa mňa, že do toho RAWu tak zabočil z toho svetla, že je to celé také komplexné, že povedzme si, že dneska je tá základná technika, a teraz nemyslím tie úplne entry rady, ale nejakú strednú. Základný, dajme tomu APS-čkový alebo dvojka crop factor, to je to Micro 4.3 alebo ako sa to volá, dokáže točiť použiteľný 10 bit. Dokonca hentá kamera, čo nám včera došla, DJI Action 4 má to malý čip, ale točí to 10 bit do nejakého logu, čo máš taký zašet, tebe to nemusím vysvetľovať, a vieš z toho vyťahnuť dobré farby, pokiaľ to vieš robiť. Problém ale je, pokiaľ s tým človek robiť nevie. Že to není, že mám foťák, odfotím niečo a tá fotka bude zrazu lepšia. No. Ja si pamätám, a ty si to riešil so mnou, že bol u nás klient, tiež nejdem menovať, a chceli natáčať nejaké, to bola realitka, a chceli natáčať nejaké videodokrutky tých zamestnancov. A teda, že u seba, že čím vieme niečo požičať a nakoniec, že u nás a že majú svoj foťák, že si to budú natáčať na telefón, potom si chceli požičať foťák už zrazu akože počas toho a že im to máme nasvietiť. Tak ja som im to nasvietil, točili to do logu, že baba z marketingu je šikovná, robí fotky a videá, to som počul strašne veľakrát. A spracovali si to ale sami a ja som videl ten výsledok a... Bol to hnoj. Boli to proste zbytočné vyhodenie peniaze. Že ty vieš dostať fakt dobrý materiál a pokiaľ s ním nevieš robiť... Lepšie by to bolo na ten iPhone, ktorý si to nastavil. A presne tak. No. A to je to, čo možno by sme odpovedali tú pôvodnú otázku. iPhone. Je to tak. A nič proti iným značkám, ale Samsung na fotky proste není tam. Pozdravujeme týmto Viktora. Nie, ale znova je to dobre. Nie, ja som nikdy nebol, akože tiež nikdy som nebol nejaký fanúšik Apple, ale pre naše zamestnanie tam myslím, že nie je konkurencia. Aj čo sa týka počítačov, aj čo sa týka Tu by som mobilov. oponoval, pretože Viktor má nejaký Xiaomi, Huawei, neviem čo to je. A má tam nejaký program a ten foťák vie točiť dokonca OpenGate sa mi zdá a do RAWu alebo do nejakého, že 10 bitu alebo 12 bitu dokonca. A tie zábery ja som ich videl, točil deti na ihrisku. Ale akože bolo dobre svetlo, bolo pod mrakom, tie zábery vyzerali fantasticky. Lenže to nie je amatér. A to je presne to. Že on si to vie nastaviť, ale na iPhone vie točiť pekne aj človek, čo si nevie nič nastaviť. Že vôbec nič. Iba vie zapne spúšť, dáš si čo filmik, režim, hej, filmový. Už len kompozícia horizontálna, umiestnenie v obraze a vnímanie toho svetla, aby tam bolo ideálne nejaké protisvetlo a všetky tieto veci, čo iPhone za teba zatiaľ neurobí.
zatiaľ. Ja si ale viem predstaviť aplikáciu, že predstav si, že teraz akože ja dám telefón na teba a teraz Ti urobí svietenie. dám ho takto, hej? A teraz ti ide, dobre, AIčko, svietenie, to akože úplne berem. Ale že dám ho takto a to svetlo ide rovno na teba, máš jemné kruhy pod očami z tejto strany. Tak mi telefón povie, že posun svoj objekt dozadu a proste chod telefónom viacej o meter tu. Napríklad, že toto my máme ako bicyklovanie v hlave, tak by som to povedal. No. A že toto podľa mňa akože... Teraz počkaj, pomimo témy, ale portrétny režim na iPhone umožňuje natáčať aj video, kde si ako v tom portrétnom režime nasvietený? Nasvietený neviem, ja mám iba 14. A sledujem to, ale neviem, ale viem, že to rozmazanie, ale svietenie asi nevie. To podľa mňa je vec, čo by mohla pribudnúť do ďalšieho iPhoneu. Že budeš mať akoby portrétny režim, kde si vybereš rôzne typy svietenia, alebo je to video. Úprimne si myslím, že ani ten režim, ktorý vylepšuje to svietenie, ono to bolo veľmi pekné na Apple Keynote, ale v realite je to nepoužiteľné, ja to nepoužívam. Alebo veľmi málo. Ale zase záleží, kto má aký štandard, vieš. Dobre, a poďme teda akože k tomu začiatku, že kúpiš si foťák a ideš sa niečo naučiť. Za mňa cvaka, to je základ. Bez praxe, brácho, budú v tom len samé chyby. Chápeš? Ale, no tak dobre, tak ja napríklad sa venujem od 15 videu, začal som 3 roky postprodukciou, už som vtedy si niečo fotil, ale to bolo akože do školy a mám 33, takže 18 rokov praxe. Fuj, aký si starý. No. 18 rokov praxe, no. 18 rokov, nie akože ide mi o to, že je možné, že tu príde niekto proste teraz, ja neviem, trepnem 20 ročný, ktorý strašne sa do toho akože zahryzne, lebo poznám aj kameramanov, dokonca pre nás niekedy robili, keď som ešte bol na východe a robili sme svadby. A 10 rokov potom, čo ja už som bol v Žiline a tak oni tie svadby točili tak, ako sa točilo už 10 rokov predtým, ako s nami začali, že tá prax z teba nerobí lepšieho človeka, pokiaľ sa nevzdelávaš. Ale 20-ročný fotograf, dajme tomu, že začne, kúpi si nejakú techniku a pozerá strašne veľa videí na YouTube, ako to fotiť, má nejakých ľudí a tak a skúša napríklad, že je možné, že za 2 roky ma predbehne v určitých sférach. Aj po mojich 18-ročných skúsenostiach. Nebude vedieť komplexne tie veci, ale v tom svojom niche markete bude podľa mňa dobrý. Ale za mňa akože chápať tomu trošku všeobecne je strašná výhoda, nech robíš čokoľvek. Pretože veľakrát pri natáčaní ti niečo proste vyletí a ty musíš riešiť ten problém. No, nejaká neočakávaná situácia, no. Že vieš, to je ako v barbershopoch teraz, že väčšinou barbershopy strihajú všetkých jedným strihom. Ale je to najjednoduchšie. A potom na jednom to pasuje a vyzerá dobre typek a na druhom to vyzerá už všelijako. No. A toto je presne to, že môže sa naučiť ten človek robiť niečo, ale iná situácia, ako keby iná hlava toho klienta ho môže prekvapiť. A to je ďalšia vec, že... Ale neviem, čo tým chceme povedať. No, že napríklad, že začínaš a chceš byť niečom dobrý. Že všetci mi radia od YouTube, cez umelú inteligenciu, cez kopec známych, že mal by som si nájsť nejaké svoje zamerania v tom byť dobrý. Že nemôžem robiť všetko. A s tým ja súhlasím. Ja som sa v tom niekde stratil posledné 2 roky, to akože berem, že robil som hlásenia umelej inteligencie, čo nemá s videom nič spoločné, ale akože je to niečo audiovizuálne, že už tomu trochu rozumiem. A za mňa akože poznať zo všetkého trochu, že to som videl strašnú výhodu, že keď sme mali ešte v bývalej firme prvé väčšie produkcie a mali sme tam ľudí, že nerobili sme to iba ja a spoločník, tak vlastne ja som od každého vedel, že čo chcem a vedel som mu to dobre povedať, lebo som s tým prešiel, aspoň z časti. A keď som to nevedel, tak som si to predtým naštudoval. A ďalšia vec, že čo by som povedal, zachovať si highlighty. Že to podľa mňa veľa amatérov nerobí. Yeah. Že exponuješ to na ten stred a ten highlight, tú oblohu, dajme tomu za tým objektom až prepálenú. Radšej vidieť menej detailov v tých tieňoch, ako prepaliť highlight. Ako efektívne komunikovať s klientmi? Tak to som sa za 18 rokov dobre nenaučil. No, súhlasím. Efektívne komunikovať s klientmi, neviem, či sa záleží to strašne. Ty môžeš do toho dať tých svojich 50% v rámci efektivity, ale sú klienti, ktorí to chápu a dobre sa komunikuje a potom sú klienti, ktorí to nechápu a môžeš sa aj na hlavu postaviť. Potom je tá otázka, že prečo to určití klienti chápu. Lebo už s tým prešli a už tú komunikáciu niekde zvládli. No, tak to máš ako všade. Niekto je, vieš, dobrý podnikateľ, niekto je zlý podnikateľ, vieš. Niekto je dobrý v komunikácii, niekto je zlý v komunikácii.
Mal som dlho obdobie, že som sa na všetko snažil naučiť nejaké univerzálne spôsoby, ktoré budú pre 9 z 10 prípadov to najjednoduchšia cesta, hej, povedzme pri úprave fotiek, že mať minimum svojich presetov, ktoré budú pasovať na všetko, hej. Ale pri tej komunikácii mám pocit, že sa nedá úplne vymyslieť preset, ktorý by pasoval na všetko. A čo sa mi osvedčilo, čo môžem ľuďom poradiť a na čom som sa veľakrát aj ja, aj ty popálil, že nebolo niečo napísané. To je podľa mňa alfa omega komunikácie. Všetky podstatné veci od klienta, či od klienta alebo klientovi, od nás, musia byť písomne. Aj keď mne niekto zavolá, že nazdar Andrej, potrebujem toto, vieš mi poslať cenovku, prosím ťa, blablabla. Vždy toho človeka zruším a poviem mu, napíš mi do mailu, čo to chceš. Alebo OK, keď on nemá čas, nemôže mi to napísať do mailu, tak ja si dám tú prácu a dám to do tej cenovej ponuky, čo presne tam má byť, hej, definované. A či už ide o cenové ponuky, či ide o to, že ako dlho sa bude natáčať, kedy sa bude natáčať, kde, všetko treba mať písomne, lebo ak je nejaká vec, na ktorej som sa najviackrát odrbal v biznise, tak sú to práve tieto veci, že však ty si mi povedal, že to bude tak. A ty si povedal, hen to bude hen tak. No ale ja som to myslel úplne ináč, hej. A klient myslel ináč a potom nechceš mu povedať, že no čo, chod do riti. To už je neskoro, hej. Chceš mu vyhovieť tomu klientovi, lebo náš zákazník, náš pán. Ale je to nápad. Ono sa to dá robiť aj jednoduchšie, pokiaľ máš jednoduchý produkt, ktorý ponúkaš, ktorý vieš mať aj vo fotke. Dajme tomu si svadobný fotograf, za fotky bereš 400 alebo 600 eur. Jasné. Alebo 1200. Pošle ceník, čau párky, vybavené. Akože máme vymyslené kľúče na naceňovanie veci. Naceňovanie je zase iná téma, hej. A úplne súhlasím, akože každý nech si robí po svojom. Rešpektujem aj ľudí, ktorí povedzme majú variabilný cenník. Tiež zvažujeme, že podľa sezóny dáme variabilný cenník, keďže v zime máme čas natáčať podcasty. V lete ani nie. Ale tá pointa bola o tej komunikácii. Ceníky sú ako keby, by som sa tomu venoval samostatne. Pri svadbách stužkových máme pevné, hej, že tam není o čom, lebo je to furt o tom istom. Keď si to spriemeruješ zo 100 svadieb, tak vznikne ti nejaká hodnota, na základe ktorej sme tie ceny vypočítali. Súhlasím. Ale pri firemných klientoch je strašne dôležité mať všetko písomne. To by som dal veľmi, že takto na stenu. Štandardne by som to rozdielil na predprodukčnú časť, produkčnú a postprodukčnú. A tie 3 časti, každá má svoju cenu. A na každej, keď sa čosi prepálí, tak tá cena sa môže proste, stále sa dáva aproximatívny rozpočet. Vsúka, predprodukčnú časť skoro nikdy nikto nechce platiť. A to je to, že my vám máme platiť niečo, aby ste si vy vymysleli, že čo idete točiť alebo fotiť. A budeš 3-krát dlhšie na tom sete. A bude to drahšie potom. Hej. A točili sme reklamu do telky a tiež sme tam nemali, ale to bola akože naša chyba. Jo, ja som bol prvýkrát produkčný. Že sme druhýkrát. Prvýkrát pri tej prvej. Ja hovorím o tom druhom projekte. Že tiež sme tam boli a tiež sme točili 2 spoty za vlastne 16 hodín, kde nám klient potom povedal, že veď ste to vraveli, že sa to nedá natočiť za deň 2 spoty, že potrebujeme na to 2 dní a že prečo ste to zvládli za deň. A my že halo, že 16 hodín. To sú 2 dní. To sú 2 pracovné dní, takže poď k tej cenotvorbe ty teraz. Ty, čo ja viem, tak to rátaš na hodiny. A tie hodiny musíš odhadnúť, máš aj nejakú trojčlenku. Dlho som rozmýšľal nad tým, že ako. Viem, že veľa ľudí si to v úvodzovkách cúca z prsta, hej, že tiež majú nejakú cenu, ale je to častokrát založené na nejakom pocite, na tom, aký je to veľký klient a tak ďalej. Ja som si povedal, neviem, možno som blbý, že ja nebudem rozlišovať, či to je maličká pekárnička Desika v Terchovej, alebo je to Accenture, hej, multimiliardový korporát. Jednoducho ja predávam svoj čas, tak vnímam ten biznis, že ja predávam svoj čas za peniaze. A z môjho pohľadu, aj keď niekto by mohol oponovať, ale z môjho pohľadu je to fér, že môj čas je vždy ten istý, preto ho vždy predávam za tie isté peniaze. Hej. Pri tom korporáte ale samozrejme ponúkam nejaké veci navyše, ktoré sú extra spoplatnené, povedzme nejaké viac profi svietenie, Ondreja na svietenie, to je prémiový produkt. A tam vieme ako keby ten budget navýšiť, že vo výsledku zaplatí ten korporát viac. Ale ináč všetko, čo rátam, tak prerátavam na hodiny. Potom napríklad pri eventoch, tým, že máme za sebou stovky eventov, sme zistili, že je nejaká korelácia medzi počtom hodín, ktorý stráviš na evente
a časom postprodukcie a je jedno, či to je v úvodzovkách jedno, hej, je tam malá odchýlka, či výsledné video má byť 2-minútové alebo 5-minútové, hej, ten zostrih. A tak sme fakt trvalo to roky, sme došli na kľúč, kedy v 90% prípadoch to sedí, že ja idem na event povedzme na 6 hodín, poviem takú cenu a už aj s tou postprodukciou sa zmestím do budžetu. A napríklad pri eventoch my máme ten cenník tak nastavený, že vlastne pokiaľ neprekročíme ten čas, ktorý na tom evente máme stráviť, tak tá cena bude presne taká ako v cenovej ponuke. Ani o euro iná. A to je celkom dobré. Možno ho raz zverejníme ten kľúč. Mňa zaujalo to, jak si vravel, že vlastne aj pri tých menších a väčších firmách, lebo máš áno, nadnárodné korporáty a máš lokálneho pekára, to je jedno čo, tak vlastne štandardne, že napríklad pri tých aj menších firmách, ak si myslím, že ani ja, ani ty neponúkame hneď to top, čo by sme mohli mať. A možno je to chyba, ale že už zo skúsenosti lebo vieš, predpokladám, že nemajú peniaze. Áno, zo skúsenosti vieš, tak že... je to, no. Dobre, a teraz akože, áno, pri väčších firmách dáme nejakého človeka, ktorý bude kontrolovať tie texty, čo majú oni hovoriť a otázky a tak, že či bolo všetko dobré, lebo ty si máš dávať pozor na kameru, zvukár si má dávať pozor na zvuk a pri menších to urobí všetko sám a je to nejako jednoduché a neviem čo. Kdežto môžu vzniknúť chyby. Mne sa to raz stalo, že vlastne tiež som išiel low budget. Pri nadnárodnom korporáte išiel som sám do Bratislavy s najväčším riaditeľom vtedy. Mal na mňa 5 minút. Boli sme v Carltone v hoteli, na balkóne. Ja som nemal čas skontrolovať nič. Pozrel som záber, ale zvuk som mal, to bolo 10 rokov dozadu, takže to bol... Vypojený. Externý rekorder. Nie, proste nahralo to, ten súbor tam bol, ale bol tam... A začiatok zvuku bol dobrý. Nechápem ako, stalo sa to, hej, to budú tie lacné rekordery, však to stal 100 asi, to bola H1 Zunko. A vlastne problém. A že čo urobím? Tak ja som tam musel ísť na svoje náklady, zobral som si zvukára, ktorého som zaplatil, takže ja už som bol aj tak v mínuse, Žilina, Bratislava, však to má 4 hodiny len cesta. Doniesol som tam filmovú kameru, ktorú sme mali, mal som tam zvukára a ešte vlastne ja, že som sa mohol spoľahnúť na tú kameru, tak som, lebo to bolo vonku, tak som zjemnil jeho akože nasvetľovacou doskou. Ten záber z tá lacná kamera bola Sony A6500 a PSC, akože dá sa aj z toho vyťahnuť obraz, ale tá druhá bola Blackmagic, tá veľká Ursa nejaká. S tým super zvukom, s tým svietením to bolo 100 a 1. Ten človek nebol spokojný, klient bol nahnevaný, lebo ja som riaditeľ a musel akože druhýkrát na 5 minút tam dostať. Ale odvtedy som povedal, že tieto one-man show nerobím, aj keď tento rok som to párkrát porušil a zase mám už viacej skúseností a tá technika sa tiež posunula, že vie ťa podržať. Ale že štandardne pri menších klientoch sa snažíš to urobiť nejako jednoduchšie a pri tých väčších si nemôžeš dovoliť to, že jasné, ja to zvládnem sám. Ja dám im klopáky. Jasné, no. Je tam oveľa väčšie riziko, že presne zapališ niekoho, koho čas je oveľa ešte drahší ako tvoj. Presne tak. Lebo pri všetkej úcte ten pekár, hej, alebo niekto takýto menší, aj keby si zabudol zapnúť rekord, tak nejak mu to vysvetlíš. Tá jeho strata za ten deň nie je tak veľká ako nejaký riaditeľ spoločnosti, ktorý možno má plat 50 000 eur a aj ten jeden deň ho stojí 2, hej, že sa ti venoval vôbec, hej, takže tomu. Čiže ideme upraviť cenník a veľkí klienti budú mať vyššie ceny? A nie, to som zase tak nechcel povedať, ale... Ale nie, ten malý freelancer si veľakrát akože dokáže predstaviť, a ja som to mal v začiatkoch, už to teraz nemám. No je to tak, ešte ti skočím do reči, že ono je to fakt také, zaujímal by ma pohľad niekoho, musíme tu zavolať nejakého hostia na budúce. Macika napríklad, to by bol zaujímavý host. Ktorý má podľa mňa trošku iný pohľad na tieto veci. A nevrajím, že konkrétne na túto jednu, ale celkovo iný pohľad na rôzne veci v rámci nášho biznisu, že čo je správne, či fakt tomu malému klientovi dávať nižšiu cenu a väčšiemu vyššiu, alebo byť ako keby mať rovnoprávnosť, hej, že všetci sme si rovní a mať tie ceny rovnaké pre všetkých. Ja v tomto biznise sa pohybujem dlhšie roky a viem, že proste deje sa to, že si preklepneš klienta na Finstate, zistíš, aká je to firma, tak a pribije sa im, že trojnásobná cena a oni to vedia zaplatiť, lebo oni nemajú čas riešiť každé euro teraz, hej, že nerobíme to my, čo sme na konci toho potravinového reťazca veľakrát. A ďalšia vec je, čo som chcel povedať, že k tej cenotvorbe a k tomu úvodu a že čo ako máš riešiť, tak veľakrát, a ja som to mal, a to sme sa bavili aj na začiatku, že
ty vlastne začneš tvoriť a ty vlastne vieš nič. A takto máš pocit, že rastieš a keď sa dozvieš viacej vecí, tak zistíš, že si tuto a potom postupne oveľa ťažšie sa naberajú tie skúsenosti. Nie, že ťažšie, ale že už nemáš to sebavedomie, čo má tú dravosť, čo možno majú tí mladí v sebe. Posty fotografov a videomakerov na Instagrame. To je podľa mňa veľmi zaujímavá téma. A mne sa prevracia žalúdok, jak vidím niektoré akože fakt, že strašné kraviny, ktoré tam dokážu zavesiť. A dokonca som to pred Vianocami, či počas Vianoc videl aj u veľmi známej slovenskej fotografky, z ktorej sú všetci pav, ako sa vedia lutovať. Že 2 hodiny ráno a ja makám, aby ste mali vaše fotky, proste neviem čo a takto. Že čo na to ty povieš? No, čo by som povedal? Môže sa to nadávať? Budeme to pýtať? Áno, môže sa to nadávať. Jebe ti, proste. Je to bežná súčasť našej roboty, tak ako som si proste zvykol, že keď robíme raz eventy, tak je normálne, že ti zavolá agentúra v piatok večer, či môžeš v sobotu ráno ísť točiť event, lebo im vypadol niekto a ja idem. Že nepýtame príplatky za víkendy väčšinou, lebo proste sa to tak berie. Tak ako ten osvetľovač nebere príplatky za to, že svieti v noci ten event, pretože každý druhý event je v noci, tak proste je úplne normálne, že táto práca, keď si to zvolil, tak ako lekár musí chodiť na služby, pohotovosť a nevyplakáva o tom na Instagrame, tak je mi smiešne, keď fotograf, kameraman vyplakáva, že do 3 ráno robil edit. No proste, tak si nevieš zmanéžovať čas, hej, to je prvá vec, že si nevieš zmanéžovať čas. Druhá vec je, že aj keď si ho zmanéžovať vieš, tak je to taká robota, kde sa nehladí na to, a vedia to všetci, kde sa nehladí na to, že či máš 8-hodinový pracovný čas alebo nemáš. Jednoducho, keď je deadline, tak je deadline. Hej, môžeš si dať taký deadline, že do 3 dní niečo odozdáš a vtedy robíš aj do 3 rána. A čo? Ale máš to dobre zaplatené. Chudák vo fabrike zarobí 5-krát menej a musí chodiť na tú nočnú. Hej. Presne tak. Takže je to smiešné, keď niekto na Instagrame ide vyplakávať, ako upravujem vaše fotky o polnoci, deň pred Silvestrom, Ježišmária. Že mne to príde a tých postov mám, akože dostávajú sa ku mne a ľudia, čo sú ďalej v biznise, tak už to nerobia. Vieš, čo myslím? Že ktorí prešli nejakú cestu, ja mám tiež ľudí, ktorí sú pre mňa inšpiráciou a chcel by som vedieť robiť veci, ako vedia oni, aj keď to sa z veľkej časti akože dá spraviť, ale vôbec sa dostať k takým veciam, mať tú dôveru od klientov a takto. Mám za sebou väčšie projekty, ale posledné 2 roky tých veľkých projektov veľa nebolo. Reklama do telky, no nebol to veľký projekt. Proste nebol. A pre niekoho by bol, že Ježiš Bože. Ale ja neviem, či my sme to proste ešte, keď som mal firmu s Erikom, niekedy akože takto robili. Že snažili sme sa byť cool, ale dávali sme vonku ten výsledok. A nie tie srdcervúce popisy, že... No jasné, že je môj najväčší projektík, no. Častokrát tie najväčšie projekty sú práve najhoršie zaplatené a ja som v poslednej dobe sa dostal k tomu, že až tak ma úplne netrápi, aké veľké projekty robím, ale koľko za ne prachov, hej, že tak nemyslím, že celkový objem, ale za ten čas, ktorý nad tým strávim. Hej. Lebo keď robíš nejaký projekt rok, tak samozrejme, že bude drahší, ale otázka je tá efektivita. Hej. Že keď to budeš robiť za 5 eur na hodinu, tak sa ti môže na to vykašľať. Ale ono tak bežne funguje. Že ide o to, že... A ja som o tom aj pozeral viacero videí, čítal nejaké veci. V akomkoľvek biznise, a vo fotografii, ale konkrétne a vo videu, ty máš väčších klientov kvôli tomu, aby si mal u nových klientov nejakú dôveru. Že keď ti dôverovala značka, príklad Adidas, aj keď si to nerobil pre Adidas, robil si to cez tretiu agentúru, čo proste pod ním je to nejaký lokálnejší projekt, tak je to super, lebo Adidas už si nemôže dať robiť niečo hocikomu, pokiaľ to nie je pre interné účely. Hej? Pokiaľ sa s tým ide vonku. Takže ono to, ti že to nejakú nálepku. Ono to, že je to za menej peňazí, to je normálne bežné. Že napríklad sú fotografy, ktoré majú fotiť teraz že pre Louis Vuitton a on to ide fotiť za free. Ale to sa mi nepáči. To, ani mne sa to nepáči, je to taká pozerina, vieš. Že akože, že nikdy, od určitého momentu som si povedal, že nikdy už nebudem robiť zadarmo. Akože nič. Lebo som tak nastavený aj mojim ľuďom, nech je to posledný nejaký gaffer, hocikto, vždy platím, nikdy to není, že za skúsenosť. Vždy, aj keď by som málo, tak platím. Nesúhlasím s tým, lebo napríklad, že väčšie produkcie, ja som tiež dostal požiadavku pred 2 rokmi a oslovil ma známy, vtedy robil v Istropolitane, že či vieme urobiť nejaký pro bono projekt, robí sa to zadarmo, ale chcú, aby to vyzeralo čo najlepšie. Že za mňa, keby sa mi akože podarí rok a máme veľa projektov a proste odmakané, ale zarobené peniaze,
tak kľudne idem podporiť nejaké deti s rakovinou alebo s Downovým syndromom tým, že niečo budú mať pekne natočené. Áno, viem sa tým podpísať, že som niečo vrátil ako keby a som s tým úplne OK. A vtedy by som neplatil proste žiadnym tým dodávateľom, že idete na to, budete tam mať nejaké svoje meno, budete mať skúsenosť. Dobre, ale hovoríš o charite, vieš. A o charite, ale akože je to... Charita je iné, ale nie ísť točiť za pre Louis Vuitton, ktorý má milióny, má 1000% marže na kabelky. A to tak je len za to, že to je Louis Vuitton, ja by som do toho nešiel. Ani, ale to je tá pozerina, ktorá proste dneska vládne svetom. Podľa mňa dobrý klient, taký dlhodobý, aspoň čo mám ja, zo pár dlhodobých klientov, tak vzťah s nimi nikdy nezačal štýlom, že nedáš mi zľavu hneď na začiatku. Tú zľavu pri tých dlhodobých klientoch som ja sám začal dávať, lebo som im povedal, že viete čo, vážim si vás, vážim si, ako spolupracujeme, odteraz máte zľavu. Ani ju nepýtali. A majú zľavu. Majú ju navždy. Lebo to je dobrá spolupráca. Áno, súhlasím. Tiež som takých klientov mal, aj potom som od nich na pár rokov prišiel a potom sa vrátili, tak tá zľava už bola zase iná. Alebo že kým nenaplnili. Jasné, hej, tak musí tam byť nejaká pravidelnosť, hej. Mne sa páčilo, bol som prednášať študentom niečo, že z fotovideo branže na strednej škole a 4 z nimi prišli pomáhať na projekt, ktorý som robil za free, ale oni sa strašne veľa naučili, to je to, čo ty si povedal, že je to somarina. Ja som točil ten klip pre toho kamoša a už som to chcel natočiť aj so svieteným scén a všetko a tak, však je chalani z kanclu, akože ďakujem. Ešte to není zostrihané, to rovno toto dokončíme a idem na to. Ale dalo im to veľa a preto to robili zadarmo. Keď som videl, aký zostrih backstage mi urobili, tak som povedal, že tí chalani ešte majú pred sebou dlhú cestu. A bavili sme sa o cenách, oni sa niečo pýtali a ja som im akože povedal niečo, že no, že sú ľudia, čo vymýšľajú a tak a jeden z nich, že 18-ročný chalán, 19. Hej, to ja nemám rád, keď ľudia vymýšľajú, že ja som tiež teraz chceli fotiť prvé sveté príjmanie, som im povedal 400 €, oni že veľa, že si to nafotia na telefón, hovorím, tak si to nafote, ja pod 400 nerobím. A ja že OK, a že koľko fotíš prvé sveté príjmanie? Rovno, lebo vieš, dal mi akože číslo, s ktorým som vedel pracovať. Už to fotí aj 4 hodiny, potom to musíš upravovať. Hovorím, keď to fotíš 4 hodiny, tie fotky upravuje iba základ a takto. No. A ja som mu to rýchlo prepočítal na základe cenníkov, ktoré máme. Hovorím, odo mňa by to vyšlo 300 € asi. Odo mňa by to vyšlo asi 300 €, od kolega vedľa 280. Bol som sa ťa spýtať vtedy. Hej, viem. A že my to dávame na faktúru a z toho tretinu odvedieme štátu. Náklady a všetko a takto, jasné, není to stále tretina, hej, lebo ty platíš kancel oficiálne. A že ty nemáš meno ako my, nemáš skúsenosti ako my a si pýtaš 400 € a cash na ruku a ešte si urazený, že ti niekto akože toto nedá. A on mi na to povedal, že áno, ale že on to má na salame, pretože on si dáva drahšie ceny a raz za čas, keď to niekto zobere, tak sa mu to oplatí viacej. Hovorím, a presne to je akože úžasná vec, pokiaľ bývaš u mamky, pokiaľ neplatíš hypotéku, neplatíš si kancel a raz za čas ti niečo príde, no tak si to proste akože vypýtaš. Je to super, ale skús sa tým zajtra začať živiť, skončíš školu o pol roka, tak proste tieto praktiky ti fungovať dlhodobo nebudú. Lebo je to nečestné podľa mňa. Pýtaj si viacej, keď máš proste nejaké možno veľké meno a máš zaručenie, že dávaš dobrú robotu. A si myslím, že obaja vieme, že aj keď niekto má veľké meno a robí dobré veci, tak proste není 100% jeho vecí dobrých, ani 80%. Ani naše. Ani naše. Že toľko vecí mám na hardisku, keby ich trebalo, alebo v živote. Ja sa po určitom čase za väčšinu svojich projektov hanbím. Neviem. Je to také, lebo furt sa človek posúva. Ale asi to tak má byť. Vravalo mi to viac ľudí, že... Alebo nie, že hanbím, ale nie som na ne hrdý už. Väčšinou som hrdý iba keď vychádzajú. Na niektoré ani vtedy nie, ale vyžaduje si to niekedy situácia, ten budget a tak ďalej, že robíš projekty, na ktoré nemôžeš byť hrdý ani keď vznikajú. No a to je napríklad, že čo posledné 2 roky? To je škoda, áno. Ale taký je život. Je to zase biznis. Furt je to o tých peniazoch na konci dňa. Mali sme tam ďalšiu tému. Tipy na zvládanie svetelných podmienok pri fotení a natáčaní. Tým, že máš skúsenosti s eventami, tak veľakrát tie svetelné podmienky si meniť nevieš. Event myslím od akcie firemnej po svadbu. A tým, že máš skúsenosti aj so svietenými vecami, že vieš si pomôcť možno niekedy veľmi jednoducho nejakým svetlom a tým, že tomu svetlu rozumieš, tak tiež možno vieš iba nejako si otočiť scénu, aby čomu by sa vyvaroval a čo by si naopak akože vyhľadával. Čomu by som sa vyvaroval? Vieš, čomu by som sa rád vyvaroval pri eventoch, ale častokrát sa to nedá. Debilné LED obrazovky za ľuďmi. To neznášam. A lasery. No, laserom sa treba vyvarovať. To je veľmi To je taká základná vec, to už sme si vyskúšali. Ja sám tento rok na festivale som vypalil čip, vravil som si, že ten záber bude za to stať.
Nestal. Si teraz niekde a veľakrát sa hovorí, že neviem, máš fotiť v určitú dennú dobu, alebo Tak to čo si mám rád proti svetlo. To mám takú uchylku. Keď sa dá, mám rád proti svetlo. Hlavne na party a takýchto veciach. To je pre mňa akože... Ale musí sa to kombinovať, lebo v tých protisvetlách častokrát sú tie svetelné podmienky na eventoch tak blbé, že keď máš správne naexponovať, alebo že sa nedá ani správne naexponovať, hej, povedzme, tí ľudia na tom parkete, pretože buď máš presne ten prepal vzadu, alebo úplne čierny človek vpredu. Preto to rád kombinujem, ale mám rád protisvetlo. Ja som čakal, že povieš možno aj také základné tipy, aj keďže vraj teraz som pozeral od takého slovenského marketera. Neviem, čo myslíš ako základný tip. Že základný tip, že napríklad, že nefotiť na obed. No jasné. Ono sa to ale dá. Ono sa to dá. Mám fotografa, jeho fotky, možno ich tuto ukážem, keď sa bude chcieť. Tak fakt urobil fantastické fotky aj cez obed. Ono sa to dá. Neviem, či to svietil, či nie, teraz to nepamätám. Zlatá hodinka je základ. To svetlo proste by nikdy nemalo byť úplne hore ako tuto. Že teraz je, ale ide akože nejako na nás. Není úplne hore. A za mňa, keď bolo nad našimi hlavami, tak to vyzerá proste o ničom. Aj keď tento lantern asi ani vtedy nie. Vieš, tento je... Zázrak. Neukazuje, že čím to svieti. Máme tam backstage celý, takže pohoda. Za mňa, čo ja strašne vnímam, že nájsť nejaký kontrast na tej tvári. Nemusí to byť, a vo filmoch to akože často je vidieť, že vlastne táto časť tváre, ktorá je teraz viacej otočená na kameru, je tmavšia ako táto. A ako to, čo ide zozadu možno. Není to 100% pravidlo, ale za mňa je dobre ho poznať a vedieť, kedy ho chcem porušiť. A ďalšia vec je nejaké prirodzené zoslabnutie svetla. Vieš, že to svetlo proste je tuto silnejšie, tuto je slabšie. Že aby to nebolo, a používať mäkké svetlo, možno keď sa dá. Napríklad nemal by som problém fotiť fotky vonku na obed, pokiaľ je zamračené. No Má to atmosféru. Hej? Ale aj vtedy je lepšie fotiť akože podvečer, dajme tomu. A takisto akože keď som niekde, tak si viem toho človeka nejako nastaviť alebo to svetlo dotvoriť tak, aby som ten kontrast vytvoril. Ja si pamätám, keď sme s Erikom si kúpili akože prvé svetla. Mali sme akože nejaké prachy, ale nekúpili sme si Fomej záblesk proste, jak máme teraz, hej, že mali sme už, nie sme. Tak sme si kúpili 3 Yangnuo blesky z eBayu, každý, neviem, za 80 €. Kúpili sme si za 15 € držiak na tie blesky a kúpili sme si najväčší dážnik, tam ho máme, hodený. A išli sme fotiť hotel, ale vyšlo to fantasticky. Ja som robil video, on robil fotky a ten hotel mal... po spustení tých fotiek a videí na zľavomate o 350% vyšší záujem, takže bolo to super. Ale že ideme fotiť a teraz ten backstage za mňa spätne vyzerá lepšie ako tá finálna fotka, lebo normálne sme pred nich takto vycepili proste ten obrovský akože dážnik a cvakali to a proste nech toho svetla tam vidno najviac, nech sú oni svetlí a pozad nech je tmavé. A že to bolo presne to, kde sme boli niekde tuto, ale vlastne ešte nás čakal ten pád a znova akože to učenie. Že tomu by som sa vyvaroval. A to robí strašne veľa ľudí dneska ale. Jak vidím tie ringlighty na tých videách. Hej, je taká tendencia, že všetko svetelné. Ale ono možno časom sa fakt aj stane, alebo ako keby možno to trošku smeruje do toho HDR-ka, kde tie spoločnosti nás chcú dotlačiť, že všetko na tom obraze vidíš, ale není tam tá atmosféra. Lebo aj pri tom HDR-ku to tak častokrát je. Hej, že všetko, aj to, čo kvázi by malo byť v tieni, zabudnuté, tak vidno. A možno je to teraz taký trend, neviem. Ale nepáči sa to ani. Nepáči sa mi to. Stráca to dušu. Ale napríklad pri realitných fotkách priestorov... Tam to má význam. Tam chcem, aby aj posledný zaprdený kút plesnivý bol žiarivý. Keď to plesne vyretušuješ potom. Potom príde človek na obliadku, že fú. Ja som videl strašne zaujímavé video, kde nejaký filmár, akože hollywoodsky nejaký DOP, alebo režisér, alebo DOP, teraz neviem, tak akože mal študentov, lebo oni už chodia učiť, že ich to baví, ako my dvaja sme boli učiť. Však ale aké video urobili tí študenti s našou pomocou naplieskané. Akože bolo nemôžeš povedať. Strihal som ho síce ja aj farbil, ale lebo im sa do toho moc nechcelo. A on vlastne vysvetľoval, že akékoľvek svietenie vie spraviť jedným jediným svetlom. Podmienka je, že to svetlo musí byť dostatočne výkonné a musíš mať neobmedzené množstvo tých príslušenstiev, odrazné dosky, zrkadlá, zatemňovače. Jasné, tak si ho zduplikuješ alebo multiplikuješ. Ale že vieš to urobiť, že to je proste akože ústred. No? A musíš tomu ale rozumieť. A ďalšia vec, že kúpim si svetlo, kúpim si foťák, už som fotograf. Že koľko máme tu teraz akože nejdem počítať peniazy, ale to príslušenstvo. Ty si ma zo začiatku sekal 2 roky dozadu, keď sme tu prišli, si povedal, že na čo toto ešte kupuješ a na čo toto a to je somarina, ja za to nebudem platiť, tak som to začal kupovať sám. Ako to vnímaš teraz, že keď už si vyskúšal, že máš tam tú čiernu plachtu na tom natáčaní a nemusí to byť filmový nejaký neger, jak sa to
našom žargóne volá. A nemusí to byť proste špeciálna, priepustná, polopriepustná, odrazná doska, ale že máš k dispozícii tie veci, že vieš ich využiť. Že... No je to super, je to paráda. A ináč toto človeka naučí tiež jednej veci, keď už má takto kopu, tak zistí, že vlastne veľa vecí si musíš akože do it yourself, že urobiť sám. A keď si človek pozrie nejaké backstage aj z veľkých filmov, tak zistí, že vlastne aj tam to tak robia. To je normálne. Že tvoj najlepší kamarát je gafa, hej, tvoj najlepší kamarát je štipec a kus látky častokrát, hej, nejaký zatemňovacej, čo môže byť úplne hociaká blbosť, plachta, hej, takže treba si zvyknúť na to, lebo tiež som mal obdobie, kedy som všetko chcel mať, že oficiálny produkt na toto, taký držiačik, taký držiačik. Neexistuje. Alebo ak existuje, tak tam necháš 100 000 eur a aj tak buď budeš chodiť s kamiónom na set a budeš to 2 hodiny hľadať a nakoniec si aj tak povieš, že dobre, tak to prigafujem a dobre. A eskapaska je dôležitá. Kobercovka je... Čiže najdôležitejšie veci kameramana sú gafa, alebo kobercovka, každý to volá ináč, štipec a eskapaska. Bez toho ani na krok. To Aj do statívov nie je nikdy dosť veľakrát. Hej, no a asistent je super, ale to už predbiehame. Ale z tých takých základných vecí, čo sa ti zmestí do vačku, tak tieto 3. Ja si myslím, že nejaký prínos sme odozdali v posledných 8 minútach.